On povedal farizejom, ja som prišiel zachrániť hriešnikov a nespravodlivých. Ja som prišiel, lebo zdraví nepotrebujú lekára, chorí potrebujú lekára. Amen. A on nám ukázal, ako to máme robiť. Dal nám návod, dal nám Božie slovo, dal nám Ducha Svätého. V Božom slove máme proste návod. Učil, kázal, uzdravoval. Toto rob aj ty. Proste ak niekto nemocný, ideálne, keď ho najskôr, keď zaseješ do ňoho Božie slovo, aby vypôsobilo vieru. Viera je z počutia. Keď bude človek počuť, alebo proste stále dookola, napríklad chytá múra počúvať o uzdravení, alebo, čítať si verše o uzdravení, že jeho ranami som uzdravený, tak sa to dostane do tvojho ducha. Tak sa to dostane do ducha človeka, ktorý je úplný ateista. Dostane sa to do ducha a vypôsobí to záchranu, vypôsobí to uzdravenie, lebo Božie slovo pôsobí.